Vážení prítomní, najmä milé mami, mamičky, mamky, ďakujeme, že ste aj staré mami, ďakujeme, že ste prijali pozvanie nás, ale najmä svojich detí, svojich vnúkov, vnúčikov, alebo ako ich voláte. Zišli sme sa tu pri príležitosti blížiaceho sa Dňa Matiek, ktorý budeme sláviť alebo oslavovať 2. máju nedelu, teda o 3 dní. Krátko k tomuto sviatku, viacerým to viete, slávi sa už viac ako 100 rokov. U nás, v Československu, sa slávil za prvej republiky, potom po vojne sa prestal sláviť, nastúpil sviatok iný. Obnovený bol po revolúcii, teda do týchto čias. Takže slávime ho aj my, aj v Podkoliciach. A aby otcovia neboli nejak diskriminovaní, len pripomeniem, že aj otcovia slávia svoj deň, a to 3. júnovú nedeľu. A keďže máme dnes deň, keď majú prím hrať naši vnúci, zverenci našej základnej školy a škôlky, poprosím pani riaditeľku, aby sa pripojila, aby organizovala vystúpenie svojich zverencov, aby za nás všetkých detí a jej zverenci vyslovili to pomyselné ďakujem. Veľmi pekne ďakujem všetkým mamám, mamičkám, aby toto slovo neznelo len dnes, ale aby znelo každý deň, pretože obetavosť matiek je každodenná aj v starostlivosť nedocenená. Takže odovzdávam slovo. Ďakujem za slovo. Milí hostia, dovolte, aby som vás aj ja tu dnes privítala v mene našej celej školy v tento krásny, výnimočný deň. Keď Boh stvoril ženu, dal jej výsostné právo stať sa matkou. My, mami, vieme, že túto výsadu, tento dar, by sme nevymenili za nič na svete. Prináša so sebou veľa lásky, veľa radosti, šťastia, ale aj obáv, strachu, no hlavne hrdosti. Milí hostia, milé mamičky, ale aj oteckovia, užívajte si dnešný deň spoločne s vašimi deťmi. Pripravili si pre vás niečo malé, niečo milé a ja už pódium práve prenechávam im. To je pekne. Suseda, čo tu robíš tak sama? Ale hľadám inšpiráciu. A už si ju našla? Zatiaľ nie. Ale keď budeme dvaja, určite ju nájdeme. Dobre, pomôžem ti. A hľadala si v lese? Áno, nenašla som. A v košíku? Tam som veru nehľadala. Ó, tu je inšpirácia. Ja si zrieviem. A si aj ja. Prvý, druhý, tretí, lietajú
Zostaň, ale niečo sa mi prisnilo. Daj zošiť. Začníme takto. Teraz takto. Dáme to môj nápis. Ešte jednu vetu. Tak, hotovo. Čo myslíš? Bude sa jej to páčiť? Určite, skúsme. Mama, dám ti báseň a nie krátku, mám jej plný zošit. Modrou stuhou k tvojmu sviatku zošijem ten zošit. Či mám radšej umyť riady bez obvyklých hádok, nech si sadneš trošička, keď máš dnes ten sviatok. A či mám ísť do mesta zakúpiť vec praktickú, alebo ti zaspievať od Haberu pesničku? Mamky naše milované, posete si, oddychnite, na prach v dome nemyslíte. Ani na tú bielu zeď, čo sa kopí každý deň, veď počkáme tla a aj pranie. To je naše malé prianie. No, čo na to hovoríš? No, mojej mamičke sa to určite bude páčiť. A k tomu by sme jej mohli natrhať kvietky a spraviť malú kytičku. Dobre, poďme na to. A čo my myslíme pre mamičku my? Ty máš vždycky také dobré nápady. Ja by som ju prekvapila nejakým chutným koláčikom, alebo by som jej pomohla pri domácich prácach.
No to sa ti povie, keď si dievča. Neprihorí aj čaj. Ale tento raz mám lepší nápad. Viem, kto to vie lepšie ako ja. Kto? Sleduj. Ľahké, preto ty, na teba to dokonale sedí. Ale prestaň, no preto mimo ní, a pár som ich tu aj videla. To fakt? Ukáž. Tak poď. Thank you.
Libera con la papaya. Koláče sme už napiekli, košielku vyprali. Veď tie naše mami nás nedajú za svet. No, ty si toho už napiekol a popral. Hotová žienka v domácnosti. No tak mi poradšej by som mohol prekvapiť mamičku ja. Napríklad by si mohol zarecitovať báseň alebo zaspievať pieseň. Ja? A spievať? No to už je len nápad. Iný nemáš? Mám, zavoláme našich škôlkárov, pomôžu ti. Ty určite nejakú vedia. Koláče, všetky nápady sa mi už minuli. Neboj sa, ja mám ešte jeden v zálohe. Tak to som zvedavý. Lístky na koncert obľúbenej skupiny. Moje mamine sa veľmi páči Backstreet Boys. To fakt, aj moje. Tak môžu ísť spolu, to bude zážitok. Yeah.
ale spolu s nami by vás radi potešili aj naši najmenší. Aj keď sú len maličky, povedia vám básničky, aby potešili srdce svojej mamičky. I obetu vám zo srdca ďakujem. Za to, že nás smútku pochopíte a náš hnev hneď skrotíte, za to, že sa smejete s nami a ochranné krídla držíte nad nami. Vnúti ruku nám podáte, každé ráno na čelo poboskáte. Ďakujeme vám za vaše krásne oči, aj za to, keď sa vám svet točí, zastavíte ho a ukážete nám smet. Za to, že nám strážite v sni a svietite do tmy. Za váš úsmev, ktorý nám denne dávate. Za to, že nás ľúbiť neprestávate. Povieme vám len pekné slova. Sme veľmi šťastní, že ty si práve tá moja.
Na záver už len jedno veľké ďakujeme. Ďakujeme za vašu prítomnosť. Ďakujeme za vaše povzbudivé pohľady, za vaše potlesky. Pre veľa nás to tu bolo poprvýkrát na takomto javisku. A myslím, že môžete byť právom hrdí rodičia na svoje deti, že zvládli to bravúrne. A ešte okrem týchto darčekov, ktoré sme tu dnes priniesli na toto pódium, sú vzadu pripravené darčeky, ktoré si detičky vyrobili pre vás, tak si ich spoločne vyzdvihnite a ešte užite dnešný deň. Ďakujeme.